A keď sme už pri takých vtipoch, ono to s tým, to veľmi nesúvisia. Toto je zaujímavé pri chorobe, koľko veselosti. Súvisí všetko. Ja som si pre istotu vypísal niekoľko takých múdrosloví. Slovenských sa strašne páčilo, tak som čakal priestor, kde by som to uplatnil. Sú to veľmi krátke. Slovenské múdroslove, že fajčiť síce budem, no piť neprestanem. Alebo s manželkou sme sa 2 týždne nerozprávali, potom som urobil ústretový krok. Spýtal som sa jej, kde je vývrtka. Jedna vec je istá, fajčenie ti skracuje cigaretu. A už poslednú, nerád pijem v prítomnosti manželky. Ten pohľad, ako sa z nej stanú dve, je dačo strašné.